Ahoj kamaráti. No, viem, že by sa nemalo takto nahrávať počas jazdy, ale dúfam, že mi to odpustíte aj vy, aj dopravný inšpektorát, pretože ja budem mať svoje oči stále na ščopkách. Dobre? Predopredu sa pozerám iba, nikam inam. Dnes som nahrával video také dlhšie, ktoré uvidíte zajtra, pretože som si uvedomil, že naozaj strihať to večer ešte po tej robote, ako bolo by to odflaknuté, chcem vám dať už iba takú kvalitu, ale dnes, aby som dodržal tú kontinuitu a zároveň, aby to nebolo plitké, tak som si nachystal takú jednu vec. Chcel som vám povedať niečo o tých protestoch. Totižto dnes som iba v rámci nejakej skupinového chatu som zaregistroval, že sú tie protesty zase a opäť. Že či tam niekto pôjde, z divadla tam písali ľudia. Hovorím, že super, ale za prvé, prečo som sa to dozvedel takto? Ja neviem, ja registrujem, že sú protesty, až nikdy to neviem dopredu, vždy to viem až retrospektívne, prípadne ten deň ako maximálne. Takže ak tam nie som, tak je to kvôli týmto dôvodom. Za druhé, keď som bol mladší, nehovorím úplne mladý, ale keď som bol mladší, konkrétne, ja neviem, som mal 19-20 rokov, tak som bol na tých protestoch, keď bola gorila, ak si pamätáte. Vtedy so Strapom dokonca v prvej rade si pamätám, že boli sme tam, sme húčali, naozaj aktívne sme sa zúčastňovali tých protestov a aj som dostal obuškom, neviem či, hejha, gravitácia je svinia. No, OK. Všetko v poriadku. No pamätám si, že teda dostal som obuškom a zároveň to bolo k ničomu. Vtedy sa, akože bol tam verejný tlak, ale v zásade akože nič extra sa nestalo a to bolo extrémne veľa ľudí. Extrémne veľa ľudí tam bolo vtedy. No. A nemám pocit, že dnes je veľmi veľa ľudí, alebo teda bolo aj. Tak by som inak povedal. Podpísal som petíciu v rámci odvolania ministerky kultúry a tiež nič. Skoro 200 tisíc a ten verejný tlak je malý. To znamená, že ak náhodou jedného dňa to budem pozerať môj syn, že tatko, čo si spravil v rámci toho, že sme na Slovenska, ja si nemyslím, že ten môj malý človečik prítomnosťou na tom proteste urobí tak veľkú robotu. Ja sa snažím pôsobiť pozitívne v iných ohľadoch. Snažím sa pracovať sám na sebe, vytvárať si dobrú bublinu okolo seba, byť dobrý na ľudí a ako tým, že pôjdem na nejaký protest, super, možno, že svoju malú nejakú kvapku by som tam hodil, ale nemyslím si, že je to až tak veľmi potrebné. A naozaj, myslím si, že urobím väčšie dobro, ak pôjdem dnes napríklad na vedomostný kvíz a tam 60 ľuďom, alebo koľko tam bude, 50, tak rozdám radosť a možno neovplyvním ich politický názor, ale ten kúsok slušnosti, dobra a môjho pozitívneho zmýšľania sa snáď prenesie na tých ľudí viac, ako keby som bol jeden bezmenný človek v dave. Toľko som chcel povedať, nejdem tu zabiehať do nejakých politických diskusí, kto, čo, jaká strana. To nie asi, ale skôr by som ja povedal, že môj mediálny výtlak je veľmi slabúčky, ale stále je to, že pôjdem medzi tých ľudí, je podľa mňa viac, ako keď pôjdem na ten protest. No ale zároveň by som chcel povedať svoj názor na to, či teda mediálne činný človek by mal sa vyjadrovať k politike a podľa mňa áno. Už len neviem, kde sa stala tá chyba alebo ten posun, ale reperi, ktorí zažil som tie začiatky na Slovensku, ktorí sa vždy vyjadrovali k tej aktuálnej politickej situácii. Bolo to zo stoky hore, bolo to o tom, že poďme niečo spraviť
s tým, že sa nám nepáči, v akom štáte žijeme, tá naša sociálna situácia a tak ďalej. No a dnešní reperi, ako keď si zoberiem tých najexponovanejších, tak tí nič, tí sa nevyjadrujú a ak sa vyjadria, tak poviem, že veľmi zle. To znamená, že neviem, či ako to už nedávno zaznelo v nejakej politickej diskusii, sa tam vyjadril jeden pán, ktorý kandiduje na prezidenta, že ale už dajte s tým pokoj, poďme si užiť tú súťaž, veď je to show. Tak ja sa s dovolením takejto show nezúčastním. Ja sa zúčastním inej show, kde vieme všetci, o čo ide, každý zainteresovaný rozumie tomu, aké sú pravidlá hry a budem sa snažiť preniesť teda tú svoju pozitívnu náladu medzi ostatných ľudí. Iba toľko, nechcem veľa múdrovať, viem, že máte toho veľa v týchto dňoch aj iných múdrovačiek, nemusíte počúvať ešte tohto Dylina, akože konkrétne mňa z YouTube, takže vám nebudem brať veľa času a ďakujem, že ste to dopozerali, aj keď výzva už skončila, ja som si pripravil videjko zajtra, bude už také regulárne video zostrihané zo 24 hodín môjho života. Sledujte aj zajtra, teším sa na vás, majte krásny večer. Ahoj!